Dali ste najavo, že sa vám video páčilo predchodné. Tak môžeme ísť na ďalšiu. Takže v tejto epizóde by sme si zase mohli začať naťažiť. Ideme asi do tej kejvky, kde sme boli minule. Keď tam skoro nič není už, to už je skoro celé vyťažené. To neviem. Ale môžeme sa tam ísť pozrieť. Tak dobre, dámy a pánové, poďme si dať ďalšiu epizódu. Áno, to sme už boli, dobre. Alebo ideme nejakú... zase para. Som si nevšimol, že tu je. Nie je štít. Kde mám štít? Aha. Tak si ideme pomaly dole. Tam to nebudú mobovia, alebo železo. To je dobré znamenie. No to nie je dobré. To nie je zlé. Celkom zrá byť na ďalšie dobré. Kde sú zase mobovi? Kde je zombík? Furt počujem zombíka. Keď chodím do tejto kejvky, bude... Tu bude niekde buď spawner, alebo... neviem. Len dúfam, že sa neprekopem do nejakej kejvky. Neviem, čo budem vlastne robiť. Veľmi hrať Minecraft neviem. Neviem, prečo to vôbec ja nám, ale... Ani YouTube nie som veľmi dobrý. Bože, zase mám plný inventár, čo si tu idem vyhádzať. Dobre, toto. Bože, ako to je. Dobre. Zgrapnúť. Sa mi ešte tak skoro často nedieje, že nemám plný inventár. Chcem si vykraftiť ten jak sa to volá. Batoh. Tu také zbytočné, neviem. Neviem, čo tu nechám asi. Hlina je navíc. Neviem, na čom je toto vôbec. Z toho asi ten batoh není. Alebo ak áno, tak pre istotu si to vezmem. Dobre som videl. Som slepý, či čo? Asi nejaká. Ok, mám. To je tu. Začas to vymením. Hliny mám dosť. Dobre. Mám hlina. Sem už asi ani nemusím ísť nazad viackrát. Tu kevku veľmi ani hľadať nechcem, lebo nepotrebujem. Už znova skapať ako pred chvíľou. Tak, ideme sa domov, tam to dáme vypiec, všetko pekne, tak budete. Všade sa už všetko krásne vypeká. Bože, čo to robím? Ako sa to kraftí z chleba. Ako sa kraftí chlieb? Aha, už viem. To som... tu mi vyšlo. Áno, rada.